Na zapečené šampiňóny so špenátom, bylinkovou omeletou a pórovým snehom budeme potrebovať bylinkovú omeletu Medidiet, šampiňóny, soľ, pór, špenát, cesnakový prášok, vaječné bielka a rastlinný olej. Očistíme a nakrájame šampiňóny, vložíme na 3 minúty do vriacej vody a vodu posolíme. Šampiňónové stonky nasekáme a pokrájame pór. Spravíme omeletovú zmes. Nakrájanú zeleninu opražíme na 3 minúty na panvici, osolíme a pridáme cesnakový prášok. Pripravíme si sneh. Pridáme na panvicu špenát a zalejeme zmesou. Zmes popražíme zhruba 1 minútu. Do snehu pridáme pór a soľ a zamiešame. Omeletou z panvice naplníme šampiňónové hlavičky a navrch dáme sneh. Zapečieme na 180 stupňov na 2 minútky. Následne servírujeme, môžeme ozdobiť špenátovými listami a rozmarínom.